Takže vítejte u mojho dalšího videa. Dneska vlastně budeme robit s Kvendom videjko, ale on nebude to s námi hrát, on bude len do toho hovoriť, aby mi hovoriť nám, jak to máme prostě hrát. Mně teda. Ano. A Kvendo, pozdrav. Ahojte. Dlho jsme se neviděli, nepočuli možno. Nie, ja som tu ako významný host Pavlkového videa, pretože prvý host som vlastne a keď sme spolu natáčali, tak dneska je to také zaspomínanie, viete, ako... Áno, presne tak. Možno to nebude ani ohranie, ale skôr sa budeme tu baviť s Kvendom. O čom? Daj na vrch, Kvendo. No, mohli by som povedať na tvoju stranu, čo sa odtedy také zmenilo, vieš? Lebo to myslím, že dosť veľa ľudí by chcelo vedieť. No, budete mať v popisku vlastne na Kvendov channel. Ja som povedal na tvojej strane. Na mojej strane sa to zmenilo veľa, ale ako... nech si kúknú tie videá, čo sme natáčali vtedy spolu a nech uznajú, aký sme boli tedy debili. Úprimne. No. A jaký debil to strihal. Mimochodom, my sme už natáčali spolu video na môj channel, ale povedzme, že tento malý kamarátik to trochu pokazil tým, že vlastne ja by som to musel strihať miliónkrát. Pálka som naučil strihať videá, viete. Áno, on ma naučil. Učil som teda, lepšie povedané. A Kvendo, bol by som rád, keby si mi hovoril mojim youtuberským menom a nie mojim pravým menom, ďakujem. Čo, mne to nevadí, aj ty mi hovor normálnym menom. Naozaj? Budem mi povedať Domino, čo? No, tak dobre, tak Domino. No, ale ty... ty mi, prosím ťa, hovor mojim youtuberským menom. Dobre, Pálko. Dobre, nadávaj, to bude ďalší strik. No, vieš čo, toto by som nehal, vieš. Ja to video už nestriham, ja to pošlem na YouTube takto a nejak inak. Ja to prekopím len z toho... Trošku cringe-u nezaškodí nikdy. Aj tak budeme lepší než Myšovi videa, Myškové videjka. Len prosím ťa, nenadávaj sem, lebo keby si začal nadávať, tak to bude musieť striať s Filmorem. Ja som si povedal, že ja už vo Filmore nestriham. Ja normálne, keď natočím video, dám to nestrihané na tú... A čo sa boješ? Žltej korunky? Tak či takto budeme mať obidvaja. A to je možno dôvod, prečo s tebou už nenatáčam. Nezamyslel si? Ale ja som ju tak či tak dostal, takú korunku, vieš, takú žltú, vydarenú. To je aký debil hovorí teraz. Zvyšok videa budete počuť len toto. Dobre? Keďže to nebude stíhané, tak ako budete len toto počuť. To je trochu cringe, vieš? Trošku cringe, vieš? Kvendo, prosím ťa. Čo je? Ďalší strih by bol možno. Ja! Ha ha ha!
Krendo, ja to takto vydám a dám tam do popisku, áno? Joj, ďakujem. Nemusí aspoň byť na tvojom kanále. Ďakujem, že si sa ma takto zbavil konečne. Bože. Takže, pokiaľ sa vám dnešné video ľúbilo, viem, že to nebolo na 10 minút, bolo to možno na 8 minút. Dajte dislike a ja ho dám. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Neviem koľko, dajme tomu hranicu 10 lajkov alebo 20 lajkov, budem zase natáčať s týmto človekom. Akým? Menom Kvendo. Ja aj preto, lebo on nemá žiadnych kamarátov, viete, tak musí mať zo mňa vilci, vieš, viete, ako aký. Čiže bolo. Takže... Ani kamarát... No? Ani kamaráta pri kočku nedneha, viete, ako na pokoji. Kvendo, ja ti to pošlám a uvidíš, čo by... Toto dám nahrávať na YouTube, okej? Okay? Bez strihov. Toto bude na YouTube. Normálne, bez strihov. No konečne. Normálne to budem nestrihať, dám to proste na YouTube. Takže, čau ti v ďalších videách. Jak som povedal, 10 lajkov alebo 22 lajkov. Záleží, ak sa mi bude chcieť. Budem zase natáčať s ním. S ním! Tak, čaute. Kvendo, pozdrav. Že máš pozdraviť. Ahojte. No, čaute.